Vítajte pri dnešnom dieli projektu Biblia za rok. Dnes si spravíme úvod do knihy Micheáša, ktorého meno znamená Kto je ako Boh. Micheáš bol prorokom z mesta Morešet, ktoré bolo nedaleko Gátu a približne 30 km od Jeruzalema. Micheáš býval a pôsobil prevažne v poľnohospodárskej časti krajiny mimo vládnych centier moci. Je taktiež vidieť, že medzinárodná politika mu nebola až tak známa, ako to bolo v prípade Izaiáša, ktorý bol aj spolu s Ozeášom jeho súčasníkom. Micheášova kniha však napriek tomuto faktu hovorí aj o páde Severného kráľovstva. Jeho služba spadá do ranného pôsobenia Izaiáša, čo znamená, že službu začal ešte pred zničením Samárie v roku 722 pred Kristom a prorokoval počas vlády judských kráľov Jotáma, Acháza a Ezechiáša. Na jeho službu počas vlády bohabojného kráľa Ezechiáša, kedy prišlo pravdepodobne na základe Micheášovho proroctva v Judsku k prebudeniu, poukazuje kniha proroka Jeremiáš v 26. kapitole v 18. verši. Biblia na tomto mieste hovorí: v dňoch judského kráľa Ezechiáša bol prorokom Micheáš z Morešetu. Ten povedal všetkému judskému ľudu: toto hovorí Hospodin zástupov. Sion zoru ako pole, Jeruzalém bude rumoviskom a chrámový vrch lesným rumoviskom. Micheášova kniha ďalej poskytuje v 5. kapitole jedno z najvýznamnejších proroctiev o narodení Ježiša Krista, a teda už vyše 700 rokov pred samotnou udalosťou vo svojej knihe uvádza Mesiášovo rodisko Betlehem a poukazuje na jeho večný pôvod. Ďalšou zaujímavosťou je identickosť medzi časťami knihy Micheáša a knihy Izaiáša, kedy obaja proroci píšu o tisícročnom kráľovstve. V úvode knihy 4. kapitole knihy Micheáša a 2. kapitoly knihy Izaiáša sú písané nasledovné verše. Keď sa však raz zmenia časy, bude vrch Hospodinovho domu pevný na čele vrchov a bude vyšší než pahorky. Potom sa pohrnú k nemu národy. Mnohí pohania poputujú a povedia: poďte, vystúpme na Hospodinov vrch, k domu Boha Jákobovho, aby nás učil svojim cestám a aby sme chodili po jeho chodníkoch. Zo Siona totiž vyjde náuka a slovo Hospodina z Jeruzalema. Na základe týchto veršov biblickí učitelia tvrdia, že sa má toto kráľovstvo vyznačovať prítomnosťou mnohých národov, žijúcich medzi sebou v miery a prichádzajúcich do Jeruzalema uctievať vládnuceho kráľa, teda samotného Ježiša. Osnovu knihy Micheáša by sme teda mohli rozdeliť do 5 častí. Najprv sa venuje Božiemu súdu nad modloslužobnými kráľovstvami, ďalej popisuje skutky utláčajúcej aristokracie, potom obnoveniu Božieho kráľovstva skrze Mesiáša, potom opisuje Boží konflikt s jeho ľudom a v závere sa venuje k naplneniu zmluvného zasľúbenia pre pozostatok verných. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.